Jej vražedná zbraň je krása, byť sexy to je jej práca. Jej misia je dostať chlapca, dostať čo chce a poslať chlapca. Jej vražedná zbraň je krása, byť sexy to je jej práca. Jej misia je dostať chlapca, dostať čo chce a poslať chlapca. Je to kráska, priťahuje zvery, pozerám na ňu jak tie biele zuby dcery. Stojí pri bare, oblizuje si pery. Je to žena, ktorej sa nedá veriť, aj tak by som jej chcel niečo zveriť. Mám tu vec, ktorou sa chcem podeliť. Niečo vo mne horí, no niečo mi hovorí, že pomaly. Nechceš ju predsa popáliť, nechcem tlačiť na pílu, chcem ju len stlačiť na chvíľu. Odpadá vám z jej štýlu a syčím, jak keď zapališ síru. Je ako magnet, má niečo v sebe, žiadny kompas tu nevie, kde je sever. Viem, že moja konkurencie sa nebojím a dostanem ju na prvýkrát ako heroín. Jej vražedná zbraň je krása, byť sexy to je jej práca. Jej misia je dostať chlapca, dostať čo chce a poslať chlapca. Jej vražedná zbraň je krása, byť sexy to je jej práca. Jej misia je dostať chlapca, dostať čo chce a poslať chlapca. Ukáž mi, jak sa vieš hýbať, keď ti ukážem, jak to viem príjmať. Keď ťa vidím, prestávam dýchať, daj chlapcov naokolo zízať. A ukáž mi, jak sa vieš hýbať, keď ti ukážem, jak to viem príjmať. Keď ťa vidím, prestávam dýchať, daj chlapcov naokolo zízať. Jak ťa vidím porad, cítim sa fit, ľúbi sa mi, ako cítiš ten beat. Sledujem to, tvoje telo v pohybe, chcem, nech to je navždy jak perpetuum mobile. A cením, jak máš to v piči, ideš si svoje a celý klub syčí. A všetky oči sú na tebe, každý len sníva, že si s tebou zajebe. Takto má vyzerať tanec, si žena a ten nestačí chlapec. Lebo chlapci iba naháňajú pišule, tvrdnú im cyklu, ak sledujú tie ričule. Žerú pilule a väčšina aj pikuje, každý je tak pičuje, že zasní čak minule. Ja ti ukážem, že není som chlapec, celú noc sme v pohybe a není to tanec, čo to je? Ukáž mi, jak sa vieš hýbať, ja ti ukážem, jak to viem príjmať. Keď ťa vidím, prestávam dýchať, daj chlapcov naokolo zízať. A ukáž mi, jak sa vieš hýbať, ja ti ukážem, jak to viem príjmať. Keď ťa vidím, prestávam dýchať, daj chlapcov naokolo zízať. Jej vražedná zbraň je krása, byť sexy to je jej práca. Jej misia je dostať chlapca, dostať čo chce a poslať chlapca. Jej vražedná zbraň je krása, byť sexy to je jej práca. Jej misia je dostať chlapca, dostať čo chce a poslať chlapca. Milujeme ženy, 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 milujeme ženy. Yeah, yeah, yeah.